Štúdiu aj bývalý mnohonásobný československý reprezentant William Polakovič, ktorý má určite už dvoch, a síce Waldnera zo Švédska a Sejva z Belgicka. No a pravičku nastúpil v prvom štvrťfinálovom zápase proti obhajcovi trofeje. Je v momentálnom európskom a svetovom rebríčku. Je v Európe momentálne 9. Na svete je 3-2, podáva Waldner. Šesť 3 pre Waldnera. Áno, Waldner urobil všetkých 5 svojich podaní. Urobil 5 bodov, je to 3-8. Vidíme, že Waldnerovi bázi. No áno, toto máme jednu z vynikajúcich akcií. Aj bočnú, veľmi ťažko ten súper to zistí. Waldner je vo veľkej forme. Dávať bude olympijský víťaz Jan Ove Waldner. V štvrťfinále Waldner vyhral 3-1. Ale má dostatočný 10-bodový náskok. Waldner vedie 29 a podá. Áno, Nemca, áno, tuto máme 21-11, vyhral Ruskiev a práve títo dvaja hráči obsadili prvé 2 miesta. Vyhral Roskop pred Waldnerom. Hráva 0-1. Naozaj nevydaril, podáva Waldner 5-5. Príjme podania, že začína rozohrávať ten Waldnerový servis a 8 podáva Roskop. Kontratop spiny, áno, tuto vidíme. Jan Ove Waldner má dobré nohy. Pardon, 12-10. A Roskop sa s jeho podaním nevie vyporiadať podaním. 15. Výmena vidíme,
že ten Waldner, jak sa... Ale vedie, vyhráva 16-14 a podáva. Rozdiel jedného jediného bodu. To ešte môže byť zaujímavé. A hlavne v backendovej strane je už vzadu trošku bezradnejší, ako vo forehandovej strane. Podáva. Roskop pri tomto údere strašne to urýchlil. A je to tu. Jan-Ove Waldner vyhral po dramatickom priebehu aj druhý set. Vedie teda 2-0 na sety. A zdá sa, že situáciu... Tu máme ešte raz priebeh zápasu 21-11 v prvom sete. Ešte v roku 1981 ako juniora. A vedie 1-0. Rosko vedie 3-2. 6. Dane v stolnom tenise aj u takých velikánov, jak sú títo dvaja hráči. 3-7 podáva Roskop. Tak to sú nechutateľné topspinové údery. 6 pre Roskopa. A 9-8 pre Waldnera. Je to naozaj také vynikajúce. Toto práve je jedna z najväčších zbraní Waldnera. Roskop podáva, prehráva 9-12. 9-13. A Waldner v treťom sete. Podáva Jurg Roskop. Vynikajúco zakončí. Sa vidia veľmi málo kedy. Je to backendový side spin s vrchnou a bočnou rotáciou. Stavu víťazstvo nenechá ujsť. Ja si to tiež myslím. To bola lopta mimo 19-17. A využil hneď prvý, poráža Jurga Roskopa vo štvrťfinále. Majstná záležitosť, pretože práve pred 2 rokmi Zoran Primorac vo štvrťfinále Waldnera vyradil.